Dnes sa pozrieme na akcie Intelu. Ukážem ti, koľko v nich mám peňazí, aké mám zhodnotenie a hlavne čo s nimi plánujem ďalej. Intel je podľa mňa jeden z najväčších comebackov posledného roka. Ešte nedávno to bola pre mnohých odpísaná firma a dnes úplne iný príbeh. Ja mám aktuálne 45 kusov akcií. Otváral som pozíciu 35.2025 na cene pod $20. Dnes majú tieto akcie hodnotu 3254 eur a zisk mám aktuálne 2487 eur. Teraz ale prichádza najdôležitejšia otázka. Čo s nimi ďalej? Predať alebo držať? Ja sa riadím jedným jednoduchým pravidlom. Ak akcia rastie, treba ju nechať na pokoji. A presne to aj robím. Ale je tu jeden háčik. Akcie som nakupoval 30. mája minulého roka, to znamená, aby som neplatil daň zo zisku, musím tie akcie držať do toho 30. mája. Poďme sa teraz pozrieť na graf a kľúčové úrovne. Podľa môjho názoru sú na akciách Intelu teraz zaujímavé 3 úrovne. Prvá úroveň je maximum z roka 2000. Potom ďalšia veľmi zaujímavá úroveň je na cene $79, to je tuto. A tretia veľmi dôležitá úroveň je na cene $70, to je vrchol, minulý vrchol. Aké sú teraz podľa mňa scenáre? Jeden z najvýznamnejších scenárov je ten, že akcia, teraz sa to ťažko kreslí, keďže akcia je na vrchole, ale v podstate chcem povedať to, že akcia môže ísť hore a znova sa vrácať na túto úroveň. Zase ísť hore a zase sa vrácať na túto úroveň. A takto môže pokračovať bohvie ako dlho. Ďalší scenár je ten, že sa bude hýbať okolo tejto pozície, čo je maximum z roka 2000. A tretia možnosť je, že sa cena vráti na túto úroveň. Tu bude napríklad tvoriť nejaký range a potom podľa mňa akcie pôjdu ďalej hore. Ja som voči tejto spoločnosti pozitívne naladený, keďže nie som odborník na polovodiče ani na to, že či má Intel aktuálne nejakú konkurenčnú výhodu, tak jediné, na čo sa ja viem aktuálne spoliehať, je to, že čo firma robí na grafe. Po prípade, či insidery nakupujú akcie. Na záver ma zaujíma, či aj vy máte akcie Intelu a či vám moja analýza dáva zmysel. To by bolo z dnešného videa všetko. Majte sa.